Príjemne chladivé a osviežujúce mätovo-čokoládové rezy chutia, hlavne v týchto teplých letných dňoch. Vitajte! Na ich prípravu budeme potrebovať 2 piškoty. Začneme kakaovou. Oddelíme žltky od bielkov. Bielky najskôr šľaháme samostatne. Cukor prisypeme asi na 3 krát. Sneh šľaháme nie celkom do tuha. Po vytiahnutí metličky sa zohne ako fajka a to je istota, že sme ho neprešľahali. Prešľahaný sneh spôsobí, že cesto sa zrazí. Do snehu postupne pridáme aj žltky. Ďalej šľaháme už len krátko. Do vyšľahaných vajíčok postupne zapracujeme hladkú a polohrubú múku. Miešame pomaly, ale dôkladne, aby v piškote neboli surové hrudky múky. Kakao zmiešame s olejom a tak ľahšie spojíme s cestom. Jemne premiešame. Vyšší pekáč vystelieme papierom na pečenie. Cesto rovnomerne rozotrieme, aby piškota bola všade rovnako vysoká. Pečieme v predhriatej rúre na 180 stupňov Celzia 18 až 20 minút. Cesto je vtedy dobre prepečené, ak špajdľa po vytiahnutí je čistá. Zelenú piškotu pripravíme podobne ako hnedú. Bielky mierne posolíme a chvíľu šľaháme samostatne. Počas šľahania postupne prisypeme kryštálový cukor. Zelenú piškotu ochutíme vanilkovým cukrom. Do takto vyšľahaných bielkov postupne pridáme aj žltky. Cez sitko po častiach prisypeme hladkú a polohrubú múku. Dôkladne premiešame. Na zafarbenie cesta som použila zelenú gelovú potravinársku farbu. Aby sa nám farba s cestom dôkladne spojila, tak najskôr ju zvlášť v miske zmiešame s trochou cesta a následne primiešame do zvyšného cesta. Ako posledný prilejeme slnečnicový olej a jemne premiešame.
Ten istý pekáč vystelieme papierom na pečenie a cesto naň rovnomerne rozotrieme. Aj zelenú piškotu pečieme v predhriatej rúre na 180 stupňov Celzia 18 až 20 minút. Čas pečenia využijeme na prípravu krému. Do studeného mlieka pridáme kryštálový cukor, vanilkový cukor a pudingový prášok Zlatý klas. Dobre premiešame. Pridáme aj trochu mätového likéru. Alkohol sa počas varenia asi odparí, ale mätová príchuť zostane. Za stáleho miešania uvaríme hustú kašu. Po uvarení za občasného premiešania ju v studenej vode vychladíme. Maslo chvíľu šľaháme najskôr samostatne. Potom po častiach do neho pridáme pudingovú kašu a vyšľaháme na hustý lesklý krém. Z vychladenej piškoty stiahneme papier na pečenie. Vrchnú časť pílkovým nožom olúpeme. Rovnako postupujeme aj pri príprave zelenej piškoty. Obidve piškoty prekrojíme na polovicu. Do mätového čaju pridáme trochu mätového likéru a piškotu dobre navlhčíme. Natrieme marhuľovým džemom. Na džem nanesieme časť krému. Krém rozdelíme na 3 väčšie a jednu menšiu časť. Tou menšou natrieme v tenkej vrstve vrch koláča. Zelenú piškotu navlhčíme mätovým sirupom. Ten pripravíme tak, že vo vode rozvaríme cukor a podľa chuti pridáme mätový likér a mätovú pastu. Navlhčenou stranou položíme na krém. Aj druhú stranu zelenej piškoty navlhčíme mätovým sirupom a natrieme druhou časťou krému. Proces so zálievkou a krémom zopakujeme. Sirupom nešetríme, koláčik by mal byť šťavnatý. Aj druhú kakaovú piškotu navlhčíme mätovým čajom a natrieme marhuľovým džemom. Natretou časťou položíme na koláč. Dobre popritláčame. Vrch koláča zarovnáme len tenkou vrstvou krému, aby čokoládová poleva do koláča nevsiakla. Prikryjeme papierom na pečenie a zaťažíme. Necháme v chladničke stuhnúť. Najlepšie do druhého dňa. Vrch koláča polejeme čokoládovou polevou.
horúcom vodnom kúpeli roztopíme horkú čokoládu a kokosový olej. Čokoládovú polevu necháme vychladiť na 29 stupňov Celzia. Ak nemáme teplomer, tak do nej jednoducho namočíme prst a teplota polevy a prsta by mala byť rovnaká. Z vychladeného koláča opatrne stiahneme papier na pečenie. Vrch koláča polejeme čokoládovou polevou. Vďaka správnej teplote ju netreba rozotierať. Sama sa po koláči roztečie a je krásne lesklá a rovná. Koláč dáme na chvíľu do chladničky stuhnúť. Tak na 10 až 15 minút, to by malo stačiť. Nie viac, lebo príliš stuhnutá čokoláda sa pri krájaní láme. Kraje koláča teplým nožom zarovnáme. Nože zohrievam v horúcej vode a utieram do papierovej utierky. Najskôr prekrojíme len samotnú čokoládu a až potom nakrájame celý koláč. Krájanie koláčov nie je mojou silnou stránkou. A aj to je dôvod, prečo najradšej pečiem venčeky. Ak máme pár mätových listočkov a fondánové kvietky, tak koláčik môžeme aj ozdobiť. Som rada, že ste si pozreli moje video napriek tomu, že je trochu dlhšie, až do konca. Ďakujem a prajem vám, nech sa vám darí.